Oblíkajú sa do čierneho, vlasy majú vyčesané dohora. Nevšedným výzorom upútavajú pozornosť už na prvý pohľad. Vtedy to znamenalo v prvom rade byť iný. Väčšina mládeže v tom veku sa nejako snaží vyčleniť, že? Boli pankáči, boli metalisti, boli depešáci, boli zväzáci a tak ďalej. Čiže my sme boli depešáci vtedy. Tá masa ľudí, všetci v čiernom, účesy nastajlovaní, skratka, to bol veľký kult, čo je aj dodneska, akurát, že vtedy tak ortodoxnejšie sa obliekali tí ľudia. Dneska už máme nejaké tie svoje roky, takže každý už tak prirodzenejšie viac menej chodí oblečený, ale niektorí ešte stále zaužívajú tie určité zvyky ešte z tých starých čias. A určite, keď je party, tak človek si dá to oblečenie a proste je to vidno. Proste, že je to rozoznateľné, že... Že áno, že to je depešák, alebo aj keď je starší, že áno, je to starý depešák. Ja som bol v 88. na koncerte a potom v 98. Hej? Mm-hmm. A bol to teda šok pre mňa. Pretože som tam zbadal všetkých tých ľudí, už o 15 kg ťažších, o 10 rokov starších a už poobliekaných úplne ináč, ale boli tam. Nemám rozlišené, že Depeche Mode vtedy a dnes. Pre mňa Depeche Mode bol od začiatku, od toho 84. roku až do dnes. Tieto tetovania som si dal robiť na základe toho, že David Gehenny ich má tiež, čo je môj vzor a v podstate milujem tú kapelu, takže som sa rozhodol, že si tie tetovania dám takisto spraviť. Prsteň, to je school ring, áno, ktorý som si nechal vyrobiť sám, ktorý je tak, by som povedal, na takých 80% podobný tomu Davidovmu, čo som aj tak rád, lebo pol roka som ho zháňal. To je patinované striebro so zirkonmi čiernymi a červenými. Tie rarity, lajky, jasné, že... Nejaké že... bečka, singlov a takéto veci. A remixy, Adrian Sherwood remix, a teraz sme to počúvali, people are people, are people people, len také tie zvuky. Každý povyťahoval s bačkou kazety. A sa nahrávalo. Kopírovalo sa. No to bolo o neskutočnej dôvere, pretože jednak, ak si požičiavali ľudia, a jednak aj to nahrávanie. Ja som si nahrával z Havížova od jedného človeka a... Predstavte si, že mu v krabičke pošlete peniaze, niekoľko 100 korún, on vám naspäť pošle nahrávku. Človeka, ktorého som ja v živote nikdy nevidel, nič som o ňom nevedel, ja som mu poslal peniaze a za týždeň mi prišla krabička s nahratými kazetami, ešte to bolo naklepané pekne, že nastrojí názvy pesničí. Však Depeche Mode, keď prišli do Prahy v 88. boli, oni boli šokovaní, že v tejto krajine nepredali oficiálne jednu jedinú platňu. A zrazu tam prišlo cez 20 000 ľudí, všetci v čiernom. Policajti s vlčiakmi to tam regulovali. Bolo z toho hotový, lebo to životne nevideli a sa toho báli a dostal to 150 korún. To bol Prago koncert, uvádí Depeche Mode. A už tá cesta začínala. Ja som nastúpil v Trenčine. Teda skúšal som nastúpiť do rýchliku, ktorý šiel z východu do Prahy. A nastúpil som tak, že som sa tam nejako vtesnal. Za mnou zavrel ten výpravca tie dvere, natlačil ma, stal som na jednej nohe až do Prahy a dýchal som vzduch, ktorý práve niekto vydýchol. A to bol vlak, ktorý bol plný ľudí oblečených v čiernom. A sme sa v živote nevideli, ale všetci sme mali spoločnú tému. Hneď sme sa vedeli porozprávať. Veľký problém bol s tým oblečením, aké trebalo ísť v tej pionierskej uniforme a zrazu ja nemám košel, lebo som si prefarbil na čierno. Tak teraz čo, bratovú, pojíťať rýchlo veľkú alebo malú? No tak čierna prečo? No tak to sme nabrandovali kvôli tomu, že sme to videli na tých plagátoch. Keby sa oni obliekali do bieleho, tak budeme chodiť všetci v bielom. Aj teraz budeme sediť v bielom, že? Keď nastúpil oceán na scénu, tak proste sa nosili na ruke pionierske šátky, červená farba, takže proste, nebo dosah, samozrejme. Ten, kto bol starší, tak si to vedel nejakým spôsobom zabezpečiť, ale 12-13 ročný chalanisko akurát tak z autobusu vytrhával cvoky a vybíjal na bundu. Neostrihali vás kdekoľvek na taký účest, lebo proste bol nejaký štandard, že nemohlo byť nič holené a ak niekto mal vyholené niečo, tak už bol iný. Takže
striali sme si sami a to bolo vlastne sa používali stoločeky na psov ručné, takže vždycky pred party zraz v parku nástup 10 ľudí a proste jeden, čo sa obetoval, strihal. Dosť často, keď príjem od holiča, tak dostane vina na ne, ale snažím sa to proste, musím si vytrpieť. Myslím si, že ten účast nerobí človeka. Nemôžem posudzovať ľudí podľa obalu, ale čo je v nich. A to veľa ľudí tak robí, že proste pozrieš sa na mňa a príkladím po meste. Ja som si zvykol na to, pozerajú sa na mňa. Nech si pozerajú, veď musím byť. Ja som rád tak, že nerad sa obliekam ako každý. Nejak chcem byť proste nejak extra, že proste výnimka. Nie je to, čo každý nosí. Na tom Šafárikovom námestí vždy sme sedeli na lavičkách alebo pri fontáne a vedľa nás sedeli dvaja páni, ktorí boli divní a proste celý čas na nás pozerali, že čo tento a pozerali na nás, že my na nich a tak sme vždy vyšli von zo Šafka, sme sa točili cez bránu, sme sa vrátili naspäť za nami. Tak sme bolo ako jasné, že to je proste nejaká, že nás nejakým spôsobom sledujú. Samizdat v okno číslo 6 obsahuje komentár k vystúpeniu skupiny Depeche Mode v Prahe s výrazným negatívnym zaujatím k orgánom Zboru národnej bezpečnosti. My sme zistili následne, po veľa, veľa rokoch, jeden kolega, profesor politológie v Olomouci, mal doktoranda, ktorý robil tému ŠTB. No a ten chalán niekde v archíve v Banskej Bystrici našiel dokument o tom, že sa to zorganizovalo a Pavel Šaradín v zátvorke 1969, ja neviem, vtedy, presný dátum. Vtedy oni, tam bol oni, proste človek ktorý písal zápisnice pre ŠTB. Na tom prvom, úplne prvom stretnutí tam musel byť človek, ktorý... Lebo vedeli presne všetko. Sme mali debatu, že kto to mohol byť, sme si prechádzali fotky a že tento to mohol. Bola snaha kontrolovať samozrejme aj túto oblasť života, najmä ako v prípade mladých ľudí išlo o to, že tu boli rôzne ako organizácie ako Zvezarm alebo SZM, ktoré linajkovali, ako by mal tráviť voľný čas každý mladý človek, aby nebol závadný. Ale popri tom vznikali tzv. Teda závadné podoby životného štýlu alebo určité alternatívy. Závadnými to nazývali teda socialistickí papaláši, ale na druhej strane ten životný štýl sa odzrkadloval práve v tej alternatíve, v niečom, čo znamenalo odlišnosť voči tej socialistickej šedi. Pre členov a členky subkultúr v období socializmu bola subkultúrna identita tou hlavnou identitou, ktorú mali. Mali vysoký stupeň stotožnenia sa s danou subkultúrou, čo sa naozaj prejavovalo v tom, že tak sa obliekali, tak sa správali, akým spôsobom trávili svoj voľný čas, stretávali sa s ľuďmi z tej istej subkultúry, utvárali si tú skupinovú identitu, ktorá bola veľmi, veľmi ako dôležitá preto, aby cítili tú spolupatričnosť. Čiže na jednej strane to bola snaha byť iným, odlišným, na druhej strane patriť do nejakého väčšieho celku. V súčasnosti môžeme hovoriť o tom, že platí tu nejaká kvetnato subkultúr. Každý si vyberá a môže vybrať niečo z konkrétnej subkultúry, ale nemusí byť jej konkrétnym členom. Taktiež vlastne môžeme hovoriť o tom, že v súčasnosti sa subkultúry ako keby presunuli nejakým estetickým kódom. Sú to len kódy, ktoré si vyberáme, lebo sú pre nás priateľné, sú zaujímavé a považujem ich, využijem možno slangový výraz cool. Píšte všetci modrým perom. Píšte všetci rovnako, rovnaké.